Máme 4. apríla, 17 hodín, to je čas na naše večerné zhrnutie. Dnes sme videli zaujímavé pohyby na ako forexovom, tak aj akciovom trhu a poďme sa na ne pozrieť zblízka. Samozrejme upozornenie o tom, že veci, ktoré si hovoríme, sú rizikové. No a poďme tak v krátkosti na SaxoTrader, kde vlastne vidíme, že na eurodolári bola slušná volatilita, veľmi slušná volatilita, kedy sme najprv videli pokles, potom mierny rast. Počas drahého väčší pokles a opäť ďalší rast, to znamená smerom dohora aj dole, pohyb výrazný. No a v podstate sme niečo okolo úrovni, kde sme skončili aj včera obchodovanie, znamená pred dnešným ránom, takže na úrovniach v podstate, kde je jasné, že drahý situáciu s eurom nevyriešil, ale nechal ju zajtra možno na pospas NFP. Takže ak dnešný deň bol predvojom toho zajtrajšieho, tak zajtra by sme mohli vidieť veľmi zaujímavé a silné pohyby. No a dnes ich rozhodne odštartovala centrálna banka Japonska, ktorá spôsobila pohyb na dolariene z úrovne 93 až na súčasných 96,30, to znamená 330 veľkých bodov sme sa pohli počas dnešného dňa na japonskom jene voči americkému doláru a na eurojene to bolo samozrejme ešte oveľa viac, z úrovne 119 niečo až na 123,75, takže takmer 500 bodový pohyb na eurojene, obrovská vec, ktorá súvisí s tým, ako Japonsko zmenilo, vidím, že mi tu naskočili zelené plôžky, v každom prípade spravím to takto. Dobre. Takže oslabenie japonského dolára, oslabenie japonského jena samozrejme súvisí s tým, ako Japonská centrálna banka zaviedla nové kvantitatívne a kvalitatívne uvoľňovanie veľkého rozsahu a zdá sa, že sme naštartovali nový rast. Hovorili sme o tom, že dolár jen bude testovať úroveň svojich predchádzajúcich maxim 96,60, ale nemysleli sme, že to bude tak rýchlo, to znamená v priebehu jedného dňa. Vidíme, že tá korekcia bola minimálna, v podstate sme videli 30 bodovú korekciu v tom 300 bodovom raste. Takže indikuje to, že japonský jen môže naďalej oslabovať a pravdepodobne tam pôjde veľa kapitálov, aby oslabil, že treba si dať pozor, ten rast môže byť prudký a rozhodne chceme vstúpiť do dlhej pozície. Ten pokles bol malý na to, že sme vstúpili na 95, avšak stať pri ďalšej korekcii už bude možnosť vstúpiť do dlhej pozície alebo možno si kúpiť opciu, ktoré sú však dosť drahé. V každom prípade poďme na to cez jednotlivé trhy. No a tu máme trh forexový, kde vlastne vidíme, že japonský jen je celý červený, strácajúci všetky mená má v priemere 3%. Takže japonský jen dnes oslabil okolo 3% voči všetkým hlavným menám, oslabil veľmi silno. Druhá dôležitá mena, ktorá oslabila okrem švédskej koruny, je austrálsky dolár, ktorý skutočne prekvapujúco klesá. Na začiatku klesali všetky, na začiatku dňa klesali všetky hlavné meny oproti doláru, euro, libra, austrálsky dolár. Avšak euro a libra sa odrazili vyššie. Euro potom, ako Draghi povedal najprv veci negatívne, až na konci tlačovej konferencie povedal vec pozitívnu. A tou pozitívnou vecou bolo to, že ECBčka a jej schopnosť bojovať proti kríze je podceňovaná. No a je tu preto, aby zachovala euro a všetko, čo s tým súvisí. To znamená, bol to veľmi silný odkaz trhu a trh na to reagoval veľmi prudkým nárastom eurodolára. Avšak až potom, ako euro voči dolaru testovalo svoje minima na úrovni 27,50, no a tieto minima boli testované práve na základe toho, že Draghi spomenul slabšiu európsku ekonomiku, spomenul to, že môže byť ďalšie kolo LTRO, takže to sú veci, ktoré sú negatívne a spomenul rovnako aj to, že sa jednalo o tom, že Council, to znamená Rada ECB, prerokovávala možnosti zníženia úrokových sadzieb. Takže to poslalo euro nižšie, ale message trhu, ktorý bol jednoznačný, euro zachránime, keby sa dialo čokoľvek, poslal euro 100 bodov hore. No a zároveň povedal, že Cyprus je len ukážkou toho, že ECB musí byť v krízach aktívnejšia. Takže pozitívna vec, euro vyššie, vyššie už aj britská libra, ktorá ráno mala veľké problémy. Britská libra je vyššie v podstate spolu s tým, ako Bank of England nespravila nič. Prvotná reakcia bola negatívna, ale tým, že nič nespravila, plne
sa zachovala v rámci odhadov analytikov, takže tým pádom pre britskú libru bolo to neutrálne a vidíme, že nasleduje teraz rast eura, čo je ináč typické pre poslednú dobu. Britská libra skutočne veľmi, veľmi poslednú dobu nasleduje euro, ako sa hýbe. No a ďalej za zmienku stojí americký dolar, ktorý je neutrálny voči všetkým ostatným menám a čaká sa na to, čo bude zajtra, pretože zajtra bude pre americký dolar kritický deň. Máme NFP a posledné čísla z americkej ekonomiky boli zlé, prekvapujúco zlé, čo môže spôsobiť ďalší výpredaj akcií. No a ešte predtým, ak sa dostaneme k akciám, poďme k opčnému trhu, kde sa skutočne tiež diali veľmi zaujímavé veci. Toto je opčný trh už po dragim. No a vidíme to, že opcie rástli ako týždňové, tak aj mesačné. To znamená, že dragý trh neukludnil. Naopak máme tu NFPčka, ktoré môžu priniesť veľkú volatilitu a vidíme to, že väčšina volatility rástla. Rástla volatilita na eurodolári, ale hlavne rástla a veľmi výrazne rástla volatilita na zlate a striebre. No a to je to kľúčové. Čomu by sme sa radi dostali už zajtra na opčnom zhrnutí, kde vlastne si ukážeme, že volatilita na zlate klesla. Hovorili sme už o tom, že volatilita na zlate klesla veľmi výrazne za posledné týždne, nachádza sa na svojich 5-ročných maximách, teda minimách, ale nie už dlho. Dnes bol ten výstrel dohora na základe toho, že ľudia veľmi výrazne začali kupovať puty. To znamená, veľkí investori začínajú hrať na to, že cena zlata poklesne, začínajú sa hedžovať, začínajú vstupovať do možno špekulatívnych opčných pozícií na to, že zlato pôjde nižšie. A vidíme tento masívny pohyb na týždňovom, ako aj hlavne na mesačnom risk, teda hlavne na týždňovom risk reversali o 1,8%. Vidíme, že puty sú drahšie o 3,3% oproti kolom, čo je veľmi, veľmi zásadná vec. No a rovnako, samozrejme, je to aj pri striebre, ale nie až tak výrazne. Takže tu vidíme veľmi veľkú aktivitu na zlate. Veľkí investori sa hedžujú pred masívnou korekciou zlata a preferujú nákup put opcií. Veľmi dôležitý message, rovnako dôležitý message je, teda samozrejme okrem Draghiho, okrem investorov na zlate je aj na dolariene, kde vidíme tiež veľmi výrazný nákup put opcií, call opcií v tomto prípade. Investori nakupujú call opcie aj na eurojene, aj na dolariene. Jednoducho call opcie sú tie, ktoré sú žiadanejšie práve po tom, čo dnes spravila Bank of Japan. A možno čoskoro môžeme hovoriť o úrovni 100, ktorá bude dosiahnutá na dolariene. Takže pozor na to, veľkí obchodníci preferujú rast dolarienu a preferujú pokles zlata. Takže to sú veci, ktoré sú podľa mňa veľmi, veľmi dôležité. No a poďme na dlhopisové trhy, pretože tie dnes vyzerali pozitívne. My sa pozrieme kdekoľvek, v podstate Amerika, výnosy opäť klesajú. Klesajú výnosy, ale hlavne v Európe. A vidíme Taliansko, Španielsko, Portugalsko, výnosy dole, čo je pozitívne pre trh. Tam nevidíme žiadny väčší problém. V Grécku minimálne zaváhanie, ale jednoducho dlhopisový trh je pokojný. No a to, čo je potom prekvapujúce, keďže dlhopisový trh je pokojný, euro je relatívne silnejšie, sú akciové trhy, kde vidíme veľmi slušný pokles, ďalší slušný pokles na európskych akciových trhoch. Momentálne najviac FTSE padá počas dnešného dňa z tých hlavných indexov. No a ostatné ako IBEX a FTSE MIB, to znamená talianský akciový index, je opäť v stratách. Takže ráno sme hovorili o tom, že tu máme clean a tento clean ako Janova obľúbená formácia naznačuje, alebo možno zástavka, naznačuje to, že sme videli ešte jeden test, ale mohli vidieť ešte jeden test minim, ktoré sme dosiahli ešte pred sviatkami a skutočne tak sa aj stalo, ale tento výpredaj bol veľmi dobre skúpený. No a to naznačuje pravdepodobnosť testu tejto silnej rezistencie 1,2880, vieme, že tam je veľký klaster a pri jeho prelomení, to znamená pri obchodovaní sa na 1,29 hrozí obrat eurodolára, hrozí to, že uvidíme silnejší rast. Takže pozor, to je prvé veľké znamenie, že môže prichádzať k veľkému obratu na eurodolári, avšak netreba zabúdať, že stále sme pod veľkým klasterom, ktorý je na úrovni 1,2880 až 1,29 a pokiaľ budeme pod tou úrovňou, tak hrozí to, že stále ten trend, ktorý momentálne je a ten trend je klesajúci, môže pokračovať. Takže pozor na to, máme tu ešte trendovú líniu, ktorú tu nakreslím a jednoducho vidíme, že práve tá úroveň 1,29 je veľmi, veľmi zásadná pre budúcnosť eurodoláru. Pokiaľ ju prelomíme, môžeme ísť hore, pokiaľ neprelomíme, budeme mať problém. Poďme sa pozrieť na ďalšie
ďalšie menové páry, ktoré tu pred sebou máme. Pre nás podstatná bude britská libra, pretože tá dokázala sa slušne odraziť, veľmi slušne, potom ako sme v podstate videli informovanie niečoho ako možno dvojitého vrcholu, prelomenie na nové minima, ale práve tá úroveň, ktorá už bola raz vykúpená, a to bolo niekedy okolo 20. marca, bola vykúpená aj tentokrát a naznačuje to, že môžeme vidieť test úrovne 21,52. 60 s potenciálom väčšieho odrazu dohora. Takže britská libra dnes sa zachovala veľmi pozitívne, je to signálom toho, že môžeme vidieť odraz na vyššie úrovne s tým, že by sme mohli vidieť pokračovanie korekcie, ktoré nastalo pred niekoľkými dňami. Vidíme ešte support, je skôr slušne na tejto línii. Takže britská libra môže ísť nahor, dnes skutočne veľmi pozitívne prekvapenie. Prajem vám príjemný zvyšok večera, ďakujem za sledovanie nášho spravodajstva počas dnešného dňa, takže majte sa pekne a zajtra do počutia.